Len nedávno som skončil zber tohtoročnej výbornej úrody čiernych rýbezli. Pán profesor mi pripomenul, že už teraz by som mal prispieť k tomu, aby bola aj tá budúcoročná dobrá. Pán profesor, zrejme vodou, keď ju tu máme. Tie slova, ktoré povedal prispieť, to slovo má obrovskú hodnotu, vážení priatelia. Keď v tomto období po obrati, býva to mesiaci auguste, polievame kríčky alebo stromčeky čiernych rýbezlí, prispievame tzv. Sekundárnej diferenciácie kvetných pukov čiernych rýbezlí. Táto sekundárna diferenciácia má obrovský význam. Sami viete, že máme odrody, ktoré sú samooplivé, ako je Otelo, alebo ktoré sú čiastočne samooplivé, ako je Eva, alebo až cudzooplivé, ako je Titania a niektoré ďalšie. Teda tou sekundárnou diferenciáciou, ktorú robím svojimi rukami, zalievkou a okopávkou, prispejem k tomu, že tých čiernych rýbezlí budeme mať na budúci rok dostatok. Keby ste sa ma opýtali, ako to vypadá s čiernymi rýbezlami, môžu sa pestovať na celom území Slovenska, to je ad jedna. A dve, pestujeme ich ako krík, alebo ako na potníku rybezla zlatá, rybez avreum, tzv. Meruzálke. No a čo je hlavné, moji priatelia? Mali by sme ich rozširovať najmä v záhradkách, nakoľko vo veľkovýrobe nám plochy čiernych rybezlí klesajú. Pán profesor, tieto púčiky, to sú tie budúce kvetné tam puky. Tam sa budú nasádzať, lebo rodí na jednoročnom dreve. Janko to správne pochopil. Takže na týchto púčikoch narastú na budúci rok kvety a budúcoročná úroda, áno? A toto chceme, aby to bolo po celom tom mladom letorastce. Tá voda tomu pomôže, pravda, že aj výživa, pravda, že aj okopávka. Nemali by sme rybezle pestovať v zatramnenej polohe. Malo by to byť vždy okopané.